Natáčam. Synchronizované chlastanie. Natáčam teraz. Synchronizované chlastanie. Tak. No čo? Dobre? Synchronizované chlastanie. Kido. Kuk. Marley. Kuk. Good boy. Well done. Well done. Good boy. Good job. Good boy. Die. Die. Hido. Die. Hido. Ani za svet. Die. Hido. Die. Ovčiak. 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 Ovčiak malý. Sa natiahneš jak safalátka, že? Á, daj. Daj. Daj kamino. Také dva medvede Fido má otvorené, no papuľu na plné vráta. Vyzerá ako medveď grizzly. Zakliesili sa zubami do seba. Ojo, vy ste prípadi dvaja. Mojkovia, no. Stačilo jazyčkovi. Bože. Aj noštek má sexy, však? Je celý taký sexy. Sexy taký noštek? Oh, jo. Mojčovia dvaja. Čo, páčilo sa vám?
zapasy. Co tam hľadaš? Fido. Ohryzáš si chvostík? Fuj, ty si si upustil. Uf, kak si. Čo si tomu dal?
si to nežuj. Ida. Ten neodhryzni si z labky. No, si mi zhodil perinu. Či čo, to je vankúš. Necháš to. Necháš to. Čo to bolo? To... oh, jo. No čo?
Jakáš to? Jakáš to? Fuj. Fido, otvorím ti dvere. Chceš sa sťahovať do zahrady? Nasťahovať do zahrady, čo? Uvidíme, čo vymyslí. Zahrabať. Alebo sa tam ide povysávať. No, pokračuj. Asi si robí iba údržbu. Asi. Neviem. Alebo pára. Skôr vyzerá, že pri tom zaspal. Akože už mal. Alebo stoperie možno. Dneska si tak dôkladne žužľal kožušinu na nohe, ja som sa musel kosiť. Bolo. Hygiena. 100%. Fido. Miesto nášho česania, on si ju rozžužľával. Fido. Čo to ožúvaš? Perieš si to? Však dosť riadnu bombu, chudák malý. Fido. Dívaj, malý by mu aj dal.
ostrihame tie nechty. OK? Ale dovolíš mi ostrihať nechtiky, dobre? Chceš? No tak mi daj ostrihu necht. A-a. Ukáž. Ukáž sa. Hej, ľaškaj si. Ľaškaj si. Hej. Goodbye. Ukáž. A-a. A-a. Daj. No tak nedostaneš nič. Mm-mm. Fuj. Mm-mm. Nie. Nedostaneš. Nie. Down. Down. Good boy. Ale musíš mi neostrihať labky. Bre? Good boy. Kaž. No najskôr musíš mi dať labku ostrihať. Keď mi dáš labku ostrihať, tak ti dám. Nie. Mm-mm. Nie. Musíš mi dať ostrihať labku. Mm-mm. Daj labenku. Daj. Nie. Daj. Mm-mm. Ida. No daj ostrihať labku. Musíš mi ostrihať labku. Keď mi dáš ostrihať labku, tak ja ti to nedám. No nič. Tak nedostaneš nič. No nedostaneš. Nie, nedám ti. Mm-mm. Musíš aj ostrihať nechty. Daj. Aj, ty malý dunčo. Mm-mm. Aj ostrihať labenky. Daj. Nie. No, ďuj. Daj labku. No, pozri, hľadaš o to. No, daj labku. Daj nechtiky ostrihať. Daj. Goodbye. Goodbye. Ostrihať nechty. Sit. Sit. Daj. A. Stej. Kam ideš? Kom. Stej. Nemáš nárok. Najskôr musíš nechať ostrihať nechty. Nie. Nie. Mm-mm. Daj nechtyky ostrihať. Mm-mm. Keď mi dovolíš ostrihať nechty, tak dostaneš dobrotu. OK?
Goodbye. Good boy. Well done. No vidíš. Ešte si nezaslúžil. No musíš ešte chvíľku počkať. Fuj. Nie. Good boy. Good boy. Sit. Trvá čo si jadnech ty. Daj. Stay. Good boy. Stay. Daj lapku. Sedáškaj. Stay. Stay. Chceš odmenu? No, ale tak to si musíš zaslúžiť. Nie, nedostaneš len tak. Daj lapku, najskôr ti musím ostrihať nechty. Goodbye. Že vidím. No. To takto sme sa nedohodli. Nie. Žiadne také. Nie. Nie, nedal si mi to ostrihať nechty. Takže nebude nič. Musíš si zaslúžiť. No, sit. Musím ti najskôr nechty ostrihať. No to nedostaneš len tak. Žiadne také. Som aj poškriabol. No nie. To musíš mať za odmenu. Stay. Nie. Najskôr ti musím ostrihnúť necht. Až potom. Sit. Goodbye. Stay. Kam ideš? Sit. Goodbye. Sit. Goodbye. Ale ostrihame nechty. Ale toto mi dáš ostrihať, hej? To už mi ostrihať nechtiky, ja ti dám. No, už spadlo. Ty domčo malý, počkaj. Čo to neviem vyloviť. Na, Pido. Pido. Tu to máš. Sit. Sit. Daj lapku. Stay. Goodbye. Stay. No, žiadne také. Nezaslúžil si. Nie. Sit. Goodbye. Stay. Nie. Sit. Nie, Fiduško, nedostaneš. Sit. Fido, sit. Goodbye. Sit. A ne, svoju posteľ. Leave it. Leave it. Daj lapku. Daj lebenku. Daj. Goodbye. Sit. Goodbye.
musíš mi dať labku ostrihať. Naši nedám. No nedám ti. Nedám ti. Musíš mi ostrihať labky. Daj. Nie. No nedám ti. Musíš mi ostrihať labenky. Poď. Daj mi ostrihať nechty. Daj. No tak nie. Tak nedostaneš nič. No nedám ti to, nedám. Nie, nedám. Nezaslúžiš si, pidlík, no? Nezaslúžiš si. Za čo to chceš dostať? Čo? No, za čo? Za to, že si krásny? Tu by som ti dala aj celú konzervu, ale tak to máš smolu, drahý môj. V tomto prípade. Daj mi labku. Ostriháme nechty. No tak nie. Nie, to máš za odmenu. Au! Škriabeš ma s tými drapákmi. Ach, ty bezvalý. Bože. No, čo? No a dožme ostrihané nechtiky? Daj mi ostrihané nechtiky. No už sa k tomu skoro dostal, no. Tak ti to zjem ja. Mám. Daj si žiadne chtiky. Daj. No tak keď nechceš strihať nechty, tak nedostaneš ani šunku, či čo to je. No to máš smolu. Drahý môj krásny. No, ja to zjem. Namiesto teba. A-a. Goodbye. Daj. A-a-a-a. Kam ideš? Kam ideš? Kam ideš? Stay. Sit. Sit. Goodbye. A-a. Daj. Fido. Sit. Nie, nedám ti. Ešte ani jeden nech som ti neostrihla. No, čo? Daj. Mm-mm. Nie. Nie, nedostaneš. Mm-mm. Sit. Trápim ťa. No tak musíš mi dať ostrihať nechty. Keď mi dáš ostrihať nechty, tak nedostaneš nič. No, tak nedostaneš nič. Tak máš smolu. Tak čau. Kde? Čo je tam? Rasti. Rasti. Čo, čo? Veš, čo? Pokarím. Pokarím.
Upratuješ? Umývaš podlahu? Ido. Hej, hej. Ja som mu to tiež hádzala. Goodbye. Budeme si to do jamy dívať a... No jo. Obospodarujú. Nie, on sa natváril, že to tam dáva a hen tam to vyhodil a teraz zase hrabe. No, pod sebou. Marbles. No hľadaj, hľadaj. Search. To neviem, či mu to náhodou nespadlo do... Nie, nespadlo, ale to tam... Kvetinača. Jaj. No tak uvidíme, možno nájde. No hľadaj, hľadaj. Get it. Get it. Kde je? Get it. Fido, search. Where is it? Goodbye, get it. Get it. Máš? No hľadaj. Čo si musíš poradiť? Get it. No, kde máš hračku, Fido? Get it. Go get it. Search. No si ty pátrač. Good boy. No vidíš, že ti to ide. Hop, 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 hop. Teda. Žuvač. Všetko mi berou. Možno mu to robí dobre na zuby. Alebo na ten jeho posledný baby tooth, ktorý ešte má. No, však tamto nemá kam zapadnúť. Yeah.
kratka, tak... tak... Zajko. Reálny dupot. Vido. Jež, to tu kost tam riadne natrúsil. Chutia ti kamienky? Aj dobrota, čo? Si hlavne zuby nevylám na tom. Fido! Zriadny chrumač. Nápady. Už to. Fuj. Fido. A. Jakáš to? Uf. Jakáš to? Fuj. Ty podvora. Ty si ožúvaš posteľ. Budeš spať na zemi. No.
Ikaš to? Ikaš to? Fido, ty jsi taky podvračák. Hyďo, hyďo, hyďo. Get it, Fido, get it. Nedaj si. Dobré, goodbye. Well done. Well done. Bum. Obaja si tam hlavy navlačte. Jo. No to neviem, ako by sme z toho vystrihali jedine nožnicami asi. Pusti to, ty to pusti. Ne, ty to pusti. Ty to pusti. Jo. Že je Fido taký svetlý, aspoň nie vidno, že ktorý je ktorý. Kvá, kvá, kvá. Jo, vy ste teda dvaja bečári. No čo tu vyvádzate, vystrajate? Čo? Get it, Fido, get it. Marlio chytil okolo krku. Get it, get it. Get it. Masaker. Čo nevládzete? Get it, Fido, get it. Goodbye, get it. Get it. Get it. Good boy. Get it. Zarizol mu do nosa, že pusti to. Good boy! A kto jo? No vidíš, no. Tak a teraz máš prd. Teraz ti môžeme hodiť akurát tak, vieš čo. Where's the toy? Where's the toy? Pozri, teraz sa nepozera. Get it! Get it! No veď, peš, Marley, get it! Marley, get the toy! Get it! Go get it! Našak si tam už bol! Bože. Ty jeden truľo. Jurius Trulius. Optimista. Robí si z teba prdel. Cvala ako koník v drezure, či jak sa to volá. Hej, hej. Tak sa to volá. Promenáda. Konia. Dada. Promenáda v plavkách. Ja som si to vyriešil. Jo. Zajac. No, dal si to ako náhodami, pozri. Šaršaný. Ja sa nehrám. No jo. Marley, get it. Ale Fido sa hrá. Daj. Fido, daj. Aj. Daj, Fido. Hej.
Well done. Marli, ty si všetko necháš ľúbiť. Čo tu robíš? Osmičky ležaté? No však mu to zober. No, na mňa sa nepozeraj. To si vyrieš sám, to si vybav s Fidom. Get it, Marli, get it, soj. No čo ty, černoško? Get it, Marli. Chyť si. Chyť si, chyť si. Get it. Marli, get it. No, čakaj. Chyť si. Pozri, teraz sa nedivá. No, get it. Get it. Marli, get it. Nevládzeš? No teraz si to zober. Get it, Marli. Get it. No, čo? Sit. Tak sme to nestihli, no. To si vybal s Fidom. A hľadia si do očú. Z očú do očú. Ale dneska si dáme už naozaj dietu. Čo? Čo si dáme naozaj dietu. Jaj. A Fido celý happy, že ho konečne naháňa. Ach jo. Ach jo. Konečne vo svojom živle. No, pána, háňaj sa, lebo ho neuvidíš za 3 dní. Ostrý. O, kde to by... Ja si to vidíš. Á, Fido vidíš svoje tantrum. Á, ja. Čo je, nehráš sa? Hraj sa. Fido! Chytil si svoje tantrum. Možno, že ti aj zub vypadne, ten posledný, čo ešte máš. Detský. Nový. No. Sliedič. Kvas. Do trávy to šlo, bolo zrý, no to neviem stáť. Good boy. Tu to šlo. Nevidí, pozeral si, tak vidieš. Máš sa pozerať do starých hlasy? Beto, on len beží, ty sa musíš pozerať, že kam to hádžeš. Tak to hej. Fido chytil svoje tantrum, Marli celý nasrdený. Najdi v mobile kalendár. Aj. Furt natáčaš každú hovadinu. No a? Čo potom vymažem to, čo sa nehodí. Ja však tak som o toľko videí prišla, som myslel, že ma šľak trafí. Moje srdiečko malinké. Ne, sa ti to nejak zamotalo pomedzi noháky. Brk, brkete. Brk. O, ty. Aha, teraz mu ukáže. Ja. Vyššie. Closer. Here. Here. Fido! Pa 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 pa
No dones to bližšie, Marli. Sledujem ten byt a nezlastnili ho ešte. Hej. Prečo sa nehráš s Fidom taký zlatý? No ve to. Ja som ho neprihlušila, hneď ho vezmem do náručia. Jo, on sa opováš. Donesem na budúce kladivo. Oh, jo. Jaj, bože moje zlaté. Fido. Paf. Paf. Fido. Chceš? Paf. Dunčo. Chceš? Pusu. Kade mi je bližšie sem prísť?